Balenie Zahy nie je žiadna sranda. Ona vyskúšala už všetko. I jablučkový ocot. A nič. Nevieš, čo na to pomáha? Neviem. Neviem. Šimon, prosím ťa, vystriedaj ma. On celý čas trepe o tom, že ho pálí Zaha, teda jeho matku. A mňa už z toho začína páliť Zaha. Nemám čas ako vymeniť. Musíš to nejako vydržať. No tak, prestaň. Šimon. Ale, slečna Berková, kam máme namierené? Neviem, kam ty mierite, pán náčelník, ale ja mám namierené ku Chrabrenkovcom. Mhm, s prázdnymi rukami. S prázdnym kufrom. Mhm. Uh-huh. Miša? Ahoj, Peťuška. Ahoj. Palila ťa už niekedy Zaha? Alebo niekoho v tvojej rodine? Neviem, Miša, s týmto ti asi lepšie poradí Jerguš. Radšej skontroluj môj kufor, aby bol pán náčelník spokojný. Krabice prázdne. Prečo prevážeš prázdne krabice na Ukrajinu? Rozbiehame podnikanie so zákuskami. Nehovor to fakt? Mm-hmm. Je to naša prvá zákazka, koláče na kar. Práve ich idem previesť od Polinky. Ešte nejaké otázky? No, jasné. Prečo sa smeješ na koláčoch? Pašerácka princezna sa dala na cukrárstvo. Petra, no tak prosím ťa. Dobre, vieš čo? Áno, dostal si ma. Tieto prázdne škatule beriem na Ukrajinu, aby som odtiaľ prepašovala tovar. A ja čo také? Drogy, zbrane, orgány na transplantáciu. Prehliadka je skončená. Môžete ísť. Pôjdem naspäť asi o pol hodinu, takže ma pokojne môžeš skontrolovať. Rád by som, ale mám povinnosti. Takže zákusky vravíš. Verím ti. Úplne to na tebe vidím. Thank you.